Dobrý deň a vítejte v relácii S vami a pre vás. A tá prináša prehľad udalostí, ktoré sme mali v Starej Pazove. Ale v relácii nakúkneme trochu aj do Vinohradu, čiže dozviete sa, ktoré sú to aktuálne práce. V Starej Pazove prebiehala Zuzanská zábava, stretli sa členovia správy spolku, uskutočnil sa jarný bazár odevu a obuvy. Skrátka sú to témy, ktorým sa venujeme dnes a sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste vy nasledovnú hodinku strávili práve pri TV obrazovkách. Vinohradníci nelenia ani v zime a o svoju révu sa starajú nadmieru pedantne. Už finišujú so strihaním výhonkov, aby mali dostatok sladkých bobuľ a pozbere aj vynikajúceho vína. Správne strihanie je prvým krokom k ovplyvneniu kvantity a kvality úrody. Vinič striháme v skorú jar, dokonca už koncom februára. Samozrejme, pokiaľ vtedy nie sú silné mrazy. Na veky je to ešte čas, na čím by bolo dočkať stan, kým prejde február. V marci, keď bude loza mať vodu v sebe. Znači, keď bude mať zalievať pred tým, na čím orezať. A to orezanie, toto je formiranie rad. To je formiranie rad, znači način vyseknúť výšak lozou, tak, ak je slučajno, evo, napríklad, tento orežem, budete vidieť, ako on má líčiť. Že by neostalo veľa rezníc, napríklad, toto je za idúci rok, a toto je rodná loza. E teraz, môže sa nahať ju tu, aby bola nová loza skroz, a môže sa ju odseknúť dovka, aby bolo zo starého. Ale najky je lepšie, keď tá nová loza ostane, ona je najky rodná, aj sa obnovuje krč. E znači, túto naháme starú, napríklad takto, to je starý deo, a toto je tu nový deo. A na rok tento bude starý a túto naháme nový. A koľko tých necháte nových rodných? Závisí aj od krča, ak vo má silu. Môže mať 5, 6 na tomto jednom kondíre, my to tak voláme, kondír. 5, 6 týchtoka a tu naháte, že by vyhnalo novo. A na tomto každý druhý zhodíte, to bude rod. Aj na tom bude rod. Starom a aj na novom. Striháme asi 2 cm od posledného púčika. Na celom kríku by malo ostať 6 až 10 očiek. Platí zásada, že čím viac vinič zrežeme, tým menej bude hrozna. Ale strapce budú zase o to bohatšie. Rez by sa mal dokončiť približne do polovice marca. Ak vinič počas zimy vymrzol, na výsadbu sú vhodné 2 termíny. Prvý je od druhej polovice októbra do nástupu mrazov. Druhý je na jar. Negatívom jarnej výsadby je nedostatok vlahy v pôde pri výsadbe, ale aj počas zakoreňovania. Toto je dosadené v lani. Evo tento tu krčik. To je dosadené v lani. A tam napríklad na od 10-12 čokotov tam falia. Znači, to sa teraz musí dosadiť. Keď počne vegetácia, dosadí sa keľko falí v radku, aj potom sa to obnovuje stále. Vinica môže trvať 500 rokov, ak sa dbá o nej. Ak sa stále doplňuje, dosádza. Len na čím dbať, na čím robotník. Ani vinica, ani vočniak nevolia gazdu, ale sluhu. Že by volia, kto mal, kto že by robil. A sluhu, málo je to takých, čo sa slúhovia. Ale dobre, ešte na veky, keď máš z toho voľaký zisk, robíme, čože bom. Voľa, čo máme z toho. Podľa terajších poveternostných podmienok, naši odborníci vinohradníkom predpovedajú dobrý výrobný rok. V lani suchota a krupobytie zmenšilo úrodu hrozna o 30%.
Tradičná zuzanská zábava podujatie slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v tomto roku bolo v znamení piesne, hudby a žartu. Samozrejme, ak ste na tej náhodou neboli, tak v pokračovaní vám prinášame zostrih a zábery zo spomínaného programu. Nuž tak sobota prišla a Slovač sa v Starej Pazove zišla na zuzanskej zábave. Takto sa to veselo začala tohtoročná, ktorá mala okrem hudobného aj humoristický ráz a zoskupila ochotníkov nie iba z Pazovy, ale aj z Boľoviec, Kovačice a Padiny. Zaspievali Anna Sabová, Anna Jašová, Alexandra Filková, Ema Kočišová a Andrea Rumanová, Martina Kukučková a Andrea Halejová za sprievodu ľudového orchestra spolku Janka Čmelíka. Cez ľudovú pieseň, ktorá sa prenáša z jednej na druhú generáciu, sa zachováva aj jazyk, ktorý je základom identity jedného národa. Ja si vážim, keď sa takto niekto založí a to sa spraví vážne. Som za to, aby sa robilo vážne a takéto programy sú zriedkavé, čo sa týka váženia. Chcete sa zúčastňovať? Rada chcem, zúčastním sa. V lani som bola znemožnená, som bola chorá, tak by bolo žiaľ, že som sa nemohla zúčastniť, ale vždy rada chcem. Ešte stále, azda raz do roka. Ako sa vôbec pozeráte na mladšie generácie? Či si myslíte, že chcú spievať, že pazovská pieseň má budúcnosť aj po týchto takmer 250 rokoch? Teraz, koľko vidím, je to dosť mladých spevákov a chcú spievať, čo som veľmi rada. Niekedy, keď som ja sa bavila spievaním viac, keď som bola mladšia, nebolo toľko mladých, nebolo záujemcov. Medzi tým teraz vidím, že je to ich dosť. A to ma teší. Ja som pri spolku už od 2003. roku, znamená už 13 rokov. Čo ma tu drží? Drží ma tu láska k hudbe, kamarátenie, cestuje sa, znamená, zachováva sa kultúra, takže ja myslím, že ako aj mňa, že to drží tak aj mojich kolegov a aj tanečníkov. A myslím si, že to najviac to kamarátenie a to. Teda vy chcete sa naučiť a vedieť pazovskú pôvodnú pieseň? Áno, myslím si, že nielen ja, ale že všetci tak. No, nám to rodičia, starí rodičia aj od malička vštepujú. A možno aj menších, ako keď sme boli maličky, možno sme to ani nie... Ani sme to veľmi toľko nerozumeli, ale že nás aj chodili sme s rodičmi predsa na takéto večierky, hľadili sme, to nás potom tak zaujímalo, pozri, ako ten hrá na harmonike, ako ten hrá na base, alebo už ako. Tak potom aj to nás možno zaujímalo a rodičia nás v tom ako podporovali a vštepili nám lásku k hudbe a... No, už vidíte, 13 rokov som. Pod vedením Vladislava Forgáča v spolku pôsobí aj detský orchester, ktorý sa tiež predstavil so svojím solistickým bodom a poprvýkrát zaspievali aj ženská a mužská spevácka skupina, v ktorých sú terajší členovia folklórneho súboru Klasy. Thank you.
Banátske skečery už na začiatku svojim nevšedným príchodom na javisko naznačili dobrú náladu a nesklamali divákov so svojimi príhodami. My už strašne dávno spôsobíme spolu. Od 2001. roku sme spolu. Hráme tieto skeče, zabávame ľudí, aj myslí, že sa to naozaj obecenstvu páči. Aj sme už takí zahraní, vieme už každý o každom, vieme, čo chceme povedať. Takže nám je to tak, ako dobrý deň. Prečo neviem, či je v dnešnú dobu ľahko, alebo nie práve najľahšie pobaviť a zasmiať obecenstvo? Pravia, že je humor jeden z najťažších. Že by ste zabavili obecenstvo, je naozaj aj nasmiali, aj aby tašli spokojní diváci, je veľmi ťažko. Ale nám, ako nám, to príde, no bale mne je to tak, neviem, mne je to nie ťažko, aj hada mi to leží. A myslím si, že každému z nás, čo sme tu. Robíme skeče zo života, z každodenného života ľudí. A tak pozorujem ľudí, potom si to väzniem, zážitok jeden porozpráva, zážitok druhý porozpráva a potom z toho jedného zážitku spravíme ten jeden skeč. Ja, že my máme dneska 30 rokov manželstva. No, dobre, tu máme, tak. Čo? 30 rokov manželstva, to potrebujeme prasa zarezať. Komédia oddychuje. Komédia dáva ľuďom trocha, aby si oddychli psychicky a aby si oddychli, keď hľadajú tú komédiu. Znamená, ja to chcem, už som divadlo zakončil. Bral som 30-40 rokov, už divadle som bol, ale už som, už sa by to našli učiť texty. A táto skeči, tie skeči, to nie je text učiť, ale táto zo života. To si robíme a žijeme sa do toho, to je zo života, napríklad. Všetko, čo máme doma, to si urobíme. Takže to je za oddychovania. Psychicky si oddychneme a ľudia si oddychnú, prídu z roboty a keď prídu do tej sieni a si oddychnú, lebo sa oni žijú v tom, tom sa žijú, to my vysmievame alebo žartujeme sa to. Znamená, my boli pivníci, kysáči, kovačici, tak budeme, to je za oddychovania, to nie je za rozmýšľania. Divadlo je divadlo, to je na čím rozhutovať a tak. A toto aj skeči, to sa tak je psychicky naše domáce. Naši, aby sme oddychli s tom. Hosťom tohto ročnej Zuzanskej zábavy bol aj Slovenský ľudový orchester, ktorý predstavil piesne zo svojho najnovšieho CD-čka, na ktorom spievajú aj Nataša Čirkovičová a Boris Babík, ktorí tiež vystúpili. Početné obecenstvo malo veľký pôžitok z celkového programu, ktorý napriek tomu, že trval 2 hodiny, nezdal sa zdlhavý. Vo veselej nálade mnohí Pazovčania, ale aj Boľovčania pokračovali v divadelnej predsieni na tanci. Ani sami nie cieľa, nie cieľa, nie cieľa, nie cieľa.
V relácii Trochu hudby úvodno sme hovorili o prácach vo vinohrade a teraz nakúkneme trochu do ovocných sadov a do zeleninových záhrad. Turanovci zo Slankamenských vinohradov majú v záhrade okrem viniča aj krásny ovocný sad. Broskyne, čerešne, hrušky, slivky, jablká. Všetko to domáci pán Turan ešte v jeseň ostriekal proti škvrnitosti listov medeným oxychloridom, potom alpárom. A teraz sa načím orezávať, dokým nepočne vegetácia. A to sa robí teraz, nie? Február, marec, dokým nepočne vegetácia. Prvo sa ide stromky, jablka, hruške, baraske, sľúke a vinohrad napokon. Len za to, že baraske chcú, čo sa sorty čašie, aj vinohrad, čo sa stolne sorty, chce vymrznúť, ak nedaj Bože, bude tam krajom februára, marci ešte zima veľká, a ono už dostane vodu do tých púpoľkov, do tých lozí, aj potom chce dostať ako vymrznúť. Tie, čo nevymrzli halúske, ostávajú, potom sa ide za rodom, to sa tak rozpráva. Že sa ide za rodom, nie tie, čo načím formírať, ale sa ide len, že by bol rod. A idúci rok sa formíra. Tieto, čo sa horka, halúske, to sa vodopije. Tie sa nirodnie. Tie budú na rok, tak ich načím tak trocha podkrátiť. Tak, aj že by neboli vysokie. A toto sa teraz rodnie halúske dovka. Ak chcete, aby plody na ovocných stromkoch boli väčšie, potrebné je ostrihať ich na ostro. Teraz vám to ukážem. Keď chcete na ostro orezať, tak ja aj orezávam na veky. To, čo mi manželka povedala, ide mi nahaj ni veľa zhodiť. A to baš načím veľa zhodiť, to je to, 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 aj vystrihneš. Napríklad, toto je všetko rod, tu. Ale keď tie ho vystrihneš takto vo, znači na tomto teraz bude hrubší plod. A to, čo si zhodil, znači tu snágu nedáva. To je to. Aj napríklad tieto vodopie sa vyseknú, toto, tak, evo vidíte, ako ona teraz kao. Evo, tu je šade rod, aj to sa všetko môže, aj toto ešte skrátiť. Všetko zo zemi môžete obrať, a keď ich pustíte horka, načím vám lojtra, načím vám šakov. A takto, keď toto ide na ostro, že by sa bol kvalitný plod, a hrubšie plody. To je tak. Tie vodopije sme zhodili, aj teraz je super. Pokým orezáva stromky, pomáha mu manželka Anna. Zbiera odstrihnuté halúsky. Budú vraj dobré, keď sa bude páliť pálenka alebo variť lekvár. Šikovná gazdinka má na starosti aj zeleninovú záhradku. Tu začala vysádzať ešte v jeseň. Presadila jahody, šalát. Vysádzala aj cesnak a cibuľu. Hrách ste kedy vysiali? Pa už tak, keď malo mrznúť, že by vám nevyšol. Najlepšie je, keď na jar vyjde, lebo chce niekedy zamrznúť. Závisí, kedy je aká zima. Ale už rokám sejem v jesen, potom čas je dospe a je lepšie za to, že sa teraz suchie roke, keď na jar hneď slnko je mocno pri pečie, tak sme skúsili, že je krajšie, keď sa v jesen poseje. Aj rod je lepší, aj ono si má viacej vlahu v jesen, keď sa poseje, ako na jar. Prezradila nám, že v jeseň vysiela aj petržlen a mrkvu. Napríklad mak je dobre posiať čašie. A špenát? Pa špenát teraz isto posejem, lebo mala som ho v jeseň posiať, ale nemala som kúpenie, aj čo ja viem, zazimilo sa, nie. A teraz som ho si kúpila, tak ho teraz posejem, tak bude
krajší. Ak napadá sneh, semiačku sa nič nestane. Sneh mu je akousi prikrývkou. Ak je tuhý mráz, môže vymrznúť, ale aj tak je lepšie vysádzať záhradku v čašie, lebo na jar je slnko veľmi silné. V staropazovskej obci sa všetci tí, ktorí sa zaoberujú kultúrou, píšia, keď odídu mimo mesta a prezentujú toto prostredie, lebo ono je naozaj bohaté na kultúrnu činnosť. Všetci ochotníci tak v Starej Pazove, ako aj v celej obci, vlastne usilovne pracujú a majú pozoruhodné úspechy. Pekné výsledky a úspechy v minulom roku zapísali aj členovia spolku Janka Čmelíka, jediného slovenského na území obce Stará Pazova a jedinečného aj podľa toho, že pod týmto stánkom kultúry a teda pod jednou strechou pôsobí až 9 programových foriem. Rok 2015 bol veľmi úspešný, lebo všetci, teda divadelníci, folkloristi, recitátori, ako aj chór a združenie žien, technická odbočka FODAP, usilovne pracovali a zapísali mnohé úspechy. Myslím, že sa môžeme pochváliť s týmito našimi mladými ľuďmi, ktorí sa ochotníctvom bavia v tomto spolku, a že naozaj ich činnosť bola celý rok plná aj výnimočná. Od jarných súťaží sa to začalo úspešne, lebo všetky tri detské tanečné skupiny postúpili na pokrajinskú prehliadku, ako aj recitátori. Môžem povedať, že od tých najmenších do tých starších, že všetci mali veľmi pekné úspechy. Vôbec, čo sa týka tých detí, nielenže účinkovali na tých festiváloch, ako čo je Kysač, Zlatá brána, ale sa zúčastnili aj na všetkých aktivitách, ktoré sa stávali ako v Starej Pazove, ktoré zorganizovala obec alebo nejaké iné organizácie. Znamená, aj takí mali, našli sa všade, kde bolo treba, aj všade ukázali to, čo naučili, aj to, čo naozaj vedia. A samozrejme, že nejaký vrchol úspechu bol koniec roka, čiže divadelný Vávrin na predstavení Ad infinitum. Čo sa týka divadla, to je osobitná rozprávka, pretože teraz už môžeme povedať, že máme troch veľmi dobrých, úspešných režisérov, ochotníkov. Anička Balážová so Živým bičom, znamená, ktorá ešte 2014 mala premiéru, ešte aj minulý rok, 2015, s tým divadlom žnela úspechy. Cestovali do Maďarska, do Slovenska, Kysač, Bážsky Petrovec, Pivnica. Takže myslím, že aj Anička, my spolu s ňou môžeme byť veľmi spokojní, aj herci, ktorí sa zúčastnili v tom jej predstavení. Na divadelnom Vavríne Ad infinitum Miroslava Kožíka dostal prvú cenu, samým tým cestuje na scenickú žatvu v Martine Slovenskej republiky. A s predstavením započal aj Alexander Bako, maratónci, ktorý evo teraz očakávame premiéru. A samým tým toto bude aj výzva našim Pazovčanom, aby si prišli pozrieť toto veľmi pekné divadlo, s ktorým istotne všetci budú spokojní. Folklórny súbor Klasy obsadil druhé miesto na festivale Tancuj, tancuj a teraz sa chystá na zájazd do Česka na Janošíkov dukát. Tento stánok kultúry môže byť hrdý na výnimočnú spoluprácu a vzájomnú podporu všetkých členov, vyzdvihla predsedníčka, keď sa pripravujú a realizujú programy. Môžeme povedať, že vo všetkých aktivitách sa zúčastňujú všetky programové formy. Takže nemôžeme povedať, okrem keď sa výročné koncerty, že účinkuje jedna programová forma alebo druhá, ale sa naozaj všetky programové formy dajú do spolu a urobia jeden krásny koncert alebo program. Takže ďakujúc všetkým ním, máme takéto úspechy, aké máme. Veľmi aktívna skupina v spolku je aj Združenie žien. Pazovské ženy teda zúčastňujú sa nie iba tých tancov a priadok, ale aj cestujú mimo Pazovy aj na bazáre, ale aj na, napríklad teraz sme naposledy mali v Belehrade veľtrh turistiky.
Áno. Znamená, tieto naše ženy už rokami sa zúčastňujú na všetkých aktivitách, ktoré sa stávajú nielen v spolku, nielen v Starej Pazove, ale vôbec vo Vojvodine. Veľmi sú aktívne. A zvlášť musím spomenúť aj spevácku skupinu, ktorá ide aj na závodenia, a ktorá sa zúčastňuje vo všetkých aktivitách spolku a taktiež, to musím povedať aj za všetky ženy, ktoré sú nám tu pri pomoci, keď nám sú potrebné. A očakávam od nich, že už počali tohoto roku so svojimi aktivitami, takže očakávam, že aj ďalej budú nastupovať tak pozitívno a tak kvalitetne a usilovne ako aj doteraz. Vlani ochotníci spolku Janka Čmelíka uskutočnili zájazdy do Českej a Slovenskej republiky a do Maďarska. Za tie zájazdy, za mnoho od nich môžeme zaďakovať Úradu pre zahraničných Slovákov, kde sme písali projekty, ktoré naši ochotníci potom využili, znamená folklórny súbor Klasy, cestovali na Helpu. Tu je zbor Tilia, ktorý taktiež ďakujúc tým peniazom odcestovali do Slovenskej republiky. Deti boli tiež v Slovenskej republiky, Miloslavove. Oni vracali hostinu, ktorú mali tuto rok predtým. Takže taktiež, čo sa divadla týka, taktiež boli na Slovensku, v Maďarsku. Dosť toho financoval úrad, dosť toho financovala aj obec, nerátajúc cesty, ktoré sme mali tu po Vojvodine, po festiváloch, ktoré financovala naša obec. Od finančných prostriedkov závisí vo veľkej miere aj tohtoročná aktivita a členovia správy boli informovaní o projektoch, s ktorými sa spolok uchádzal na konkurzoch od obecných po konkurzy Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. V tomto roku na zahraničný zájazd prvý odchádzajú divadelníci s predstavením Živý bič. Vôľa u všetkých je 100 a určite na potešenie obecenstva bude aj v tomto roku rad rôznorodých programov. Verím do týchto mladých ľudí, ktorí naozaj to všetko, čo robia, robia s láskou. Aj toľko sú veľkí entuziasti a myslím, že naozaj aj tento rok budeme môcť spomínať ako jeden od úspešných. Keď pred 9 rokmi začínali s organizáciou bazáru, odevu a obuvy, ženy, ktoré sa zoskupujú pri Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove, asi ani netušili, aký bude záujem o toto podujatie a že ho budú organizovať aj dvakrát ročne, že bude veľký záujem nie iba staropazovčanov, ale všetkých takmer z územia celej staropazovskej obce. Aj v tomto roku za nami je už jarný bazár odevu a obuvy, ktorý sme nahrali aj s našou kamerou. Jarný bazár odevu a obuvy uskutočnil sa v tomto roku skôr než obvykle, a ako aj tie prvé, bol na Starej Fare. Tu boli naše začiatky. Toto je 17. poradí bazár, teda viac než 10 rokov sme už tu, tak povedať, prítomní s týmito vecami, s tovarom. Na tento spôsob ponúkame našim spoluobčanom, nielen spoluobčanom, ale vôbec všetkým, ktorí nás navštívia, sú to aj z celej, tak povedať, obci. A môžem povedať, tieto prvé dva dni, čo je už tradíciou, sú veľmi, veľmi navštívené. No potom už pomaly klesá navštívenosť, ale predsa aj dnes bolo. A už je to na polovičky, teda do 7. sme tu, takže ešte sa nazdávame, že navštívenosť bude. Tí, čo prídu z práce a tak. Aj zima nám je taká, hodzaká, ako badáme. Aj, že potom začnú jarné práce, ľudia budú vo vinohradoch, v záhradách, ako tí, ktorí sa majú sem prísť pozrieť, tak aj my, ktorí máme tu pracovať, tak trošku nešikovne. Aj, že nám veľká noc je tohto roku v čašie. Aj, že sme v minulom roku mali len jeden bazár, tak sme sa preto rozhodli, aby to bolo v čašie. Bolo tam dosť a pekných vecí, ako odevu a obuvy, tak i vecí pre domácnosť. No, upravené zväčša býva. Akže pri triedení vidíme, že je niečo, práve som si všimla, že niečo je potrhané, tak to hneď
vyradíme, aby to spoluobčania ani nezbadali, že aj také niečo prišlo. Teda hneď také vyradíme, ak sa stane, že niečo nepoužiteľné proste viacej. Čo si za tieto 2-2,5 dní najviac kupovali? Najviac sa kupovali tieto drobné veci, teda blúzky, košele, detské menej, čo aj ináč badáme, aj minulé roky, že pre deti sa vždy nájde, rodičia si dajú záležať, aby deťom kúpili nové veci a pre seba, aj keď sú tu aj nové veci, aj neobnosené, tento raz máme zo zahraničia od novopazovských Nemcov, vysťahovalcov nemeckých, máme prinesený tovar, naozaj je kvalitný tovar aj od našich spoluobčanov, aj od zo zahraničia, čo prinášajú. Dá sa vybrať, tí, čo navštevujú pravidelne, zväčša sú spokojní. V tejto miestnosti vedľa som videla aj ľudový odev. Má si ho ešte kto kúpiť? Áno, kúpujú aj tento raz, v tomto roku sme ani nebadali tak, že je navštívenosť tak veľká. Možno preto, že ešte nezačala práve tá jar. Trochu sme posunuli, v čašie sme začali tento bazár, ale býva. Bývajú ženy, ktoré ešte používajú. Hľadá sa hlavne také, ktoré nie je tmavé. A nám zväčša prinášajú ľudia také tmavé, keď niekto zomrie a tak od starších. Takže ale kupujú sa. Šatky sa hlavne kupujú, oplecká, štrikané ručníky, pletené, to si kupujú aj paničky. Šikovné je, tak si idem prehodiť, keď idú von, alebo tak. Čo nám chýba, tak to sú tie naše slovenské kapce a pančušky. To nemávame a možno by sa hľadalo aj to. Ceny sme, pravda, nemenili už takých dobrých veľa rokov, môžem povedať, že sme nemenili ceny. Máme aj od 50 dinárov veci, niektoré detské, niektoré šáliky, rukavičky, hračky a tak. Teda najnižšia cena je 50 a najvyššia 1500, to sú kožené bundy. Veci, ktoré sa nevypredajú, predpokladám, že ako aj roky skôr darujete Červenému krížu, a či ste si už zvolili, na čo pôjde výťažok z predaju, komu? Výťažok ešte nie. To sme ešte nespresnili, na čo vždy sú to viac zdrojov, na ktoré niekedy sú to aj nejaké pomoci chorým. Bolo aj pomoc z minulého bazáru na vyhorených kysáči sme zaplatili. Jedna časť ide, jedna osoba vždy ide do Crikvenici za tie peniaze, časť jej zaplatíme, takže to nemôžem vám povedať. To podľa toho, koľko bude peniazy, aké budú potreby pri cirkvi. A to, že pôjde do Červeného krížu, to je tradične. V Lani sme jednu časť dali aj uprchlíkom, týmto, ktorí prechádzajú cez náš štát. No teraz sa budeme koordinovať aj s Červeným krížom, aj s humanitnou organizáciou v Novom Sade, či je potreba. Ak je, tak zase budeme na dva zdroje deliť. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a kmeninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Pod patronátom Ministerstva kultúry a informovania Republiky Srbsko vypracovaný je projekt Mimozemšťan sa učí po slovensky a my v pokračovaní našej relácie prinášame ďalšiu epizódu. Kakav vazduh. Ma vazduh ovde i u gradu se ne može porediti. To su dva različita vazduha. Meni isto. Kako isto?
Pa tako, isto. Vazduh ovde, vazduh tamo. Najvećim delom to je azot, pa onda kiseonik, pa dođe... Nije isto. U gradu smrdi, a ovde miriše. Vidi. Ima razlike u hemijskom sastavu, ali ona je jako mala. Manja od stotog dela. Daj, vanzemaljac, ovde je vazduh mnogo vazdušastiji. Vazdušasto mirisan. Ovde miriše šuma. Les. Miriše cveće. Kvet. Miriše trava. Baš je strava prava trava. Trava. Šta je trava? Ono što jede ona krava. Krava. A. I gde ti je lepše da dišeš? Ovde ili tamo? Meni je najlepše da dišem na svojoj planeti. To mogu da razumem. Ajde, udah, izdah. Udah, zašto izdah. Smo mi došli ovamo? Samo da dišeš ili imaš još neka posla? A vi tamo na vašoj planeti ne idete na izlet? Vilet. Jako retko. Puno radimo i nemamo baš puno vremena. Baš nikada ne idete na izlet? Idemo. Jednom u 2-3 godine i onda se slatko ispavamo. A što jednostavno ne spavate kod kuće? Zato što se na izletu lepše spava. Vi na vašim izletima ne spavate, a? Samo ponekad. E, ajde idemo da se slikamo tamo. E, a zašto? Pa za uspomenu. Mi naše uspomene ne slikamo, mi ih pamtimo. Ja imam fotografsko pamćenje. A ja nemam pamćenje, nego imam svoj fotoaparat. Fotoaparat? Prvo ćemo da se slikamo pored spomenika. Jao, dobro, ajde. Nisi mogao da nađeš neku uspomenu do koje si ide i nizbrdu ili bar na ravno. Ajde, vanzemaljac, nemoj da mi cmizdriš ko princeza na zrnu graška. Ajde. Nego da te pitam, koliko vi imate polova? Kako je to pitanje sada? Palo mi na pamet. Mi ovde na zemlji imamo obično dva pola. Prinčevi i princeze, razumeš? Doduše, pčele, termiti, mravi i njihova obična familija imaju polova komada tri. Žensku maticu, muškog truta i one koji se za pol ne interesuju. Interesantno. Da znaš da jeste. Evo recimo, kada mislim na mene, ja kažem ja. Ja. Kada se obraćam tebi, kažem ti. Ti. Kad govorim o nama dvojici, kažem mi. Mi. A to svako zna. Čekaj dalje. Kada ti ne bi bio sam, nego sa još jednim vanzemaljcem, obratio bih vam se sa vi. Vi. A ako govorimo o nekom ko nije ni ti, ni ja, onda je on, on. On. A? To ako je muško. Ako je ženska, onda nije on, nego je ona. Ona. A opet, ako je u pitanju dete koje nije ni muško, ni žensko, odnosno jeste muško ili žensko, ali još raste, onda je ono. Ono. A kada ih je komada nekoliko, onda su oni. Oni. Osim ako su tih komada nekoliko samo ženske, jer onda su one. Oni. Ja još uvek ne znam šta ti hoćeš da kažeš. Ne kažem, nego se pitam kako pčele, termiti, mravi i njihova familija zovu one koji nisu ni oni, ni ono. Baš bi to voleo da znam. Ništa lakše. Molim? Sačekaj momenat. Pojre se mi hopna, a da li Armi gur zašto im sašto učno da je joko kao... Znam, mravi koji nisu ni trut ni matica, oni, znaš, za sebe kažu žru. Maticu zovu gnjev, a truta džučuk. A otkud znaš? Pa pitao sam mrava. Zaboravljaš da je ovo robot za prevođenje koji govori sve jezike univerzumu? A jeli? Ej, ali možeš da ga pitaš još nešto? Evo ti napa, pitaj sam. Ja odoh da se prošetam.
Blago meni. Da znaš. Ej, nemoj samo da se izgubiš. Ma kako, idem samo do one krave tamo. Ja nikada nisam još video tako nešto, pa idem fotografski da je zapamtim. A onda ću u šumu da malo odspavam, kako bih inače znao da sam bio na izletu. Pa da, a i onda ću da svratim do... Ne znam, vidjet ću. Ej, Dave. Ja mogu nešto da te pitam? Ali opšem ti drpanja okastragam. Jel da mogu? Jel vam ti pipci nečemu služe ili su samo u modi? Mrave, vrati se, mrave! Mrave! Fotoaparat. Fotoaparat. Izlet. Bilet. Ja. Ja. Krava. Krava. Cvet. Cvet. Mi. Mi. On. On. Ona. Ona. Šuma. Les. Trava. Trava. Hudba sa venujeme v pokračovaní v náboženskej časti našej relácie, totiž uvidíte z ostrých, keď sa v staropazovskom kostole stretli spevokolí z územia Striemu.
Vážení diváci, v tejto chvíli sa lúčime s vami v relácii S vami a pre vás, ktorú si môžete pozrieť aj reprízne, a to v pondelok o 14. hodine a v stredu po 22. hodine. Samozrejme, že nové číslo pripravujeme už na budúci týždeň. Dovtedy vám prajeme všetko dobré. Dovidenia.